s podporou Európskej únie. Názory a stanoviská vyjadrené v tomto texte sú výlučne názormi autorov a nemusia nevyhnutne odrážať postoje Európskej únie alebo Slovenskej akademickej asociácie pre medzinárodnú spoluprácu SAICE. Ani Európska únia, ani SAIC nenesú zodpovednosť za obsah týchto informácií. Vítajte. Toto je Area Podcast. Dnes sa rozprávame o technológii, ktorá mení spôsob, akým učíme a ako sa študenti učia. O rozšírenej realite AR. Ak ste učiteľ alebo riaditeľ školy, viete, že hlavnou výzvou modernej výučby je urobiť učenie interaktívnejším, pútavejším a relevantným pre dnešných študentov. Práve na riešenie týchto výziev vznikol projekt AREA, Augmented Reality for Schools, spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Erasmus+. Naším cieľom v tomto podcaste je ukázať vám, ako môže rozšírená realita významne zlepšiť študijné výsledky a ako vám projekt AREA môže pomôcť integrovať túto technológiu jednoducho a úsporne. Začnime od základov. Čo presne je rozšírená realita? Rozšírená realita je integrácia digitálne generovaných informácií, ako sú obrázky, text a video, do reálneho prostredia v reálnom čase. Na rozdiel od virtuálnej reality, ktorá vytvára úplne simulovaný svet, AR prekrytím digitálneho obsahu rozširuje vnímanie skutočného sveta. Toto sa dá ľahko dosiahnuť pomocou zariadení, ktoré už väčšina škôl alebo študentov vlastní, ako sú smartfóny či tablety. Prečo je AR práve teraz taká dôležitá? Aj keď sa technológie rýchlo vyvíjajú, mnohé školy stále nevyužívajú plný potenciál digitálnych nástrojov. Dôvodom môžu byť finančné obmedzenia alebo nedostatok zručností a poznatkov o tom, ako môže AR obohatiť vyučovanie a učenie. Projekt AREA vznikol práve preto, aby tieto nedostatky prekonal. Pri správnom použití je AR silný nástroj, ktorý dokáže vytvárať pohlcujúce a interaktívne zážitky, prepájajúc teoretické vedomosti s praxou. Pozrime sa teraz na konkrétne prínosy, ktoré AR prináša priamo do triedy. Zvýšené zapojenie žiakov. Tradičné vyučovanie môže byť niekedy pasívne a nedokáže upútať pozornosť žiakov. AR premieňa učebný proces na dynamický a vzrušujúci zážitok. Umožňuje žiakom aktívnejšiu interakciu s obsahom, čo výrazne zvyšuje ich zapojenie. Jedným z hlavných cieľov projektu AREA je pomôcť učiteľom uvedomiť si tento potenciál AR na zvýšenie účasti žiakov a zatraktívnenie učenia. Pokročilé interaktívne pričom aj imersívne učenie AR umožňuje vizualizovať zložité koncepty prostredníctvom simulácií a 3D modelov, ktoré premieňajú abstraktné myšlienky na niečo reálne a pochopiteľné. Napríklad nástroj Merge Cube umožňuje žiakom držať fyzickú kocku, na ktorej si môžu pomocou mobilného zariadenia prezerať 3D modely. AR rozvíja nielen vizuálne porozumenie, ale aj priestorové a psychomotorické zručnosti vďaka kombinovaným hmatovým a vizuálnym vnemom. Zlepšenie uchovávania poznatkov. Výskumy naznačujú, že AR môže výrazne zlepšiť dlhodobú pamäť v porovnaní s tradičnými metódami. Je to preto, že AR poskytuje viac zmyslový zážitok z učenia. Žiaci využívajú súčasne sluchové, vizuálne a kinestetické stratégie. Napríklad AR flashcards umožňujú skenovať karty a vidieť 3D animácie k učivu, ako je napríklad vývin žaby na hodine biológie. Prínosy AR presahujú bežné akademické výsledky. Rieši kľúčové potreby dnešných škôl, najmä v oblasti rovnosti príležitostí a prípravy na budúcnosť. Jednou z najväčších víziev pre školy je poskytovať personalizované vzdelávanie. AR to umožňuje tým, že podporuje inklúziu všetkých študentov a prispôsobuje obsah ich individuálnym schopnostiam. Pomáha žiakom z rôznych kultúrnych prostredí, s rôznymi schopnosťami alebo zdravotným znevýhodnením. Pre žiakov s poruchou autistického spektra môže AR simulovať sociálne situácie na bezpečný tréning. Pre žiakov s ADHD môže urobiť učenie dynamickejším a zábavnejším. V prípade zrakového postihnutia môže poskytovať zvukové opisy alebo hmatové grafiky. AR predstavuje most medzi teóriou v triede a skutočným životom. Návrh virtuálnych budov v architektúre, bezpečné experimentovanie bez rizík, virtuálne cestovanie a kultúrne objavy. Podporuje aj tímovú prácu.
Žiaci spolupracujú na interaktívnych projektoch. Area Toolkit podporuje používanie AR v rámci metodiky STEAM – veda, technológia, inžinierstvo, umenie a matematika. Vieme, že zavádzanie nových technológií často prináša obavy z nákladov a technických zručností. Projekt AREA reaguje priamo na tieto výzvy. Nie je potrebné kupovať drahý hardware. Školy môžu využívať zariadenia, ktoré už majú. Notebooky, tablety či smartfóny študentov. Pre ešte väčšie ponorenie sa môžu použiť lacné možnosti ako Google Cardboard alebo papierová verzia Merge Cube. Projekt AREA odporúča aj bezplatné a jednoducho použiteľné nástroje, vhodné aj pre učiteľov s obmedzenými technickými skúsenosťami. Aby sa zabezpečil úspech, AREA poskytuje učiteľom potrebné kompetencie a vedomosti na integráciu AR. Okrem Toolkitu sú k dispozícii online zdroje a priebežné školenie cez platformu Moodle, aby sa učitelia mohli vzdelávať kedykoľvek a kdekoľvek. Rozšírená realita nie je len zábava. Je to mocný nástroj, ktorý pripravuje žiakov na budúce výzvy, rozvíja ich praktické zručnosti a podporuje zodpovedné využívanie technológií. Prostredníctvom projektu AREA Augmented Reality for Schools podporujeme lepšie vzdelávacie výsledky, inkluzívnejšie, motivujúcejšie a interaktívnejšie prostredie v školách. Pozývame vás objaviť transformačný potenciál rozšírenej reality. Navštívte platformu projektu AREA a začnite používať Toolkit. Vydajte sa na cestu rozšíreného učenia ešte dnes. Začnite vytvárať zážitky, ktoré nielen učia, ale aj inšpirujú a zostávajú v pamäti.